Dnes si ukážeme jeden šikovný modul, keď na niektorej stránke môžete vidieť, že majiteľ tej stránky predáva svoj e-book alebo má nejakú akciu a pod ním sa zobrazuje čas, dokedy trvá tá akcia. Tuto vidíme deň, hodina, minúty, sekundy a čas nám sa zmenšuje. Tak tento modul si nájdeme na tejto adrese. Ja vám nechám odkaz pod videom dole, aby ste si ho mohli stiahnuť. Tak si stiahneme tento modul. Prejdeme na stránku moduly, inštalovať nový modul. Vložíme si ho tu, alebo si ho pohľadáme, keď ste si ho uložili na svoj počítač. Dáme inštalovať. Ja už tento modul mám nainštalovaný, tak prejdeme znova na moduly. Ohľadáme si ho a zapneme. Uložiť nastavenia. Dostali sme hlášku, upozornenie, že si musíme nainštalovať do Sites All Libraries ďalší doplnkový, takže klikneme na stiahnuť. Prehodí nás na túto stránku a tu si stiahneme tento doplnkový, takže klikneme na stiahnuť, dáme uložiť a si otvoríme FTP pripojenie. Ideme do do Site All Libraries, klikneme a tu musíme vytvoriť nový priečinok, takže si klikneme na F7 alebo tu dole na nový priečinok a napíšeme toto si presne napíšte, ako to mám ja, a dáme OK. Máme ho tu vytvorený. Rozklikneme ho. Tu máme prázdnu časť. Teraz vo svojom počítači si nájdeme ten modul, ktorý sme si stiahli. Tento. Klikneme na len tú hornú časť, dáme F5 a máme ho na tejto strane. Aj tento si rozklikneme, takže všetky tieto 4 priečinky máme prekopírované tu, čiže splnili sme tú podmienku, že máme v knižnici nainštalovaný ten doplnkový modul. Tak, teraz prejdeme na stránku. Teraz si pohľadáme znova tento modul, označíme a dáme uložiť. Môžeme zavrieť moduly. A môžeme prejsť do štruktúry, typy obsahu. Napríklad na základnú stránku, tam by sme robili tie akcie, alebo do článku, už je na vás, čo si vyberiete,
ale myslím si, že najlepšia je tá základná stránka. Správovať polia. A pridáme nové pole. Nazvem to napríklad časovač a túto možnosť si zaškrtneme a dáme uložiť. Uložiť. Tu si vidíme, že máme červenú hviezdičku, tak si tam dáme veľkosť toho písma, takže dajme napríklad 30 a netreba žiadne ďalšie nastavenia, dáme uložiť. Klikneme na správovať zobrazenia. Tu máme ten náš časovač, toto môžeme skryť, nepotrebujeme, aby sa nám zobrazovalo, a toto môžeme nechať. Dáme uložiť, môžeme zavrieť a teraz už môžeme pridať nový obsah, stránka. Tu si napíšeme napríklad ako text si napíšeme niečo, už ako záleží to na vás. Môžeme to dať do stredu, môžeme tam priložiť obrázok, toho nášho e-booku. Tak, a tu máme dole ten časovač. Takže dnes je 29.6. Tak ho dáme tento dátum 29.6.2013 a čas si dáme, teraz máme 21.32, takže dajme si 21.34 napríklad a dáme uložiť. No a vidíme, že máme tú našu akciu. Kúpte si e-book, nejaký obrázok a tu nám beží čas. Sekundy nám bežia. Vidíme, že tu si môžeme dať deň, hodiny, minúty, sekundy, takže časový limit sa končí a skončila naša akcia. Teraz ešte zostáva tento čas, ten zobrazený, takže zapneme Chrome. Ja mám nastavené na každú hodinu, takže spustím Chrome a keď ho nespustím ručne, tak po hodine tak a keď prebehne Chrome, tak sa nám stratí ten časovač a zostane len toto. Potom môžete tu alebo zrušiť túto akciu
alebo tu niečo dopísať. Takže na toto nám slúži tento modul a skúste ho používať, využiť. Ďakujem za pozornosť.